Dneska tu Tiger není a preto som tu ja. Je to USB nabíjačka, ty to všetkým nabíjaš. Tu na nebo, že tu sú dve USBčka a môžeš to nabíjať. To aj ukážem, tu na nejaká sila, ktorá mi to podala. Takže by to malo fungovať nejako takto, že sa pripojíme. Tu na to vložíme do tohto obalíku. Zistíme, keď sa nabije. Samozrejme, že to nemôže nabíjať, lebo tu nesvietí slnko, keďže je to solárna nabíjačka. Je teda taká, že takto si to potom zahaknem na bagel a kľudne si s tým idem celý deň a večer to vyťahnem. Jasné, tu na ešte máme dokonca aj takéto udelátka ku tomu. Jedna z vychytávok je to, že táto solárna nabíjačka je v odolnom obale. PVC-čkový hrubý, takže vlastne môžeme ho oblievať aj takto. Pre nás je to dôležité, aby nám to vydržalo s nami v outdoore a... A druhá vychytávka je, je veľmi sprátna. Vkladám ju do známeho malého bežického ruksaku. Ty, ale sprátne to je, lebo som čakal, že to tam nevopchám. Krásne. Ako keby to tu nebolo. Bežné solárne panely majú 15% účinnosti zachytávania slnečného žiarenia. 5. Čiže globálna účinnosť je 23,5 až 25% uvádza výrobca. Takže dneska my sa na vás tešíme. Tešíme sa, ako toto budeme brať do terénu. Teraz prichádza zima, vidíme sa na horách. A dobíjajte aj v terénu, to je najdôležitejšie.